Práve sme vyrazili. Wow! Keksik cvala. Oh, on cvala na mieste. Ahojte, vítam vás v novom videu. My sme už v aute. Všetci traja. Tu je Jakub, tam je Baron. A ideme na výlet. Pred mesiacom zhruba mi prišla správa, prečítam vám kúsok. Ahoj Domi, chcela by som ťa pozvať ku nám na ranč pod Ostrov Skalou na krásnu dvojhodinovú vychádzku v srdci slovenského rája. Jazdí sa tam western, som sa dočítala v správe. Takže ak by sme mali záujem, radi nás uvidia s Demexom a Baronom na ranči. Je to od nás zhruba 140 km a nejaké 2 hodiny, tak mali by sme tam za hodinu a pol byť. Máme teraz medzi pristátie v reštaurácii Kozí vršok a ideme stať brinzové halušky. Barík má epicný režim. Je dôležité, že keď cestujete s obsom, nosiť so sebou buď nejakú misku, alebo bývajú už aj také špeciálne fľašky pre psov, kde mu nalejete. My nosíme takúto skladaciu misku a tam, kde sme, tam mu naberieme vodu. Ideme testovať, koľko bodov dávame z 10. Od 1 do 10. 10 najlepšie, 1 je najhoršie. Takže začína náš taste test. Máme to aj s pozadím. Pán tu parkuje. Dobre. Také 8 z 10 by som tomu dal. Nie sú úplne ako domáce halušky, ale lepšie ako vo väčšine reštaurácií. Všetko sme zjedli, sme napraskaní a ideme do auta naspäť pokračovať. V Poprade. Zišli sme z rýchlostnej cesty a pôjdeme teraz po týchto krajinkách. Pekné to tu je, dobre to tu je. Tak u nás. Hej, aha, Poprad tu končí. Stojíme teraz na semafore už asi koľko? 5 minút? Nie, 10. Fakt dlho, už možno že aj 10 minút. A za 18 minút sme v cieli. A tu je Baron. Marík. Prišli sme do cieľa, ranč pod Ostrov Skalou. Tam je tá ostrá skala. Ideme. Dobrý deň. Ahoj. Môžeme natáčať všetko? Tak? Okay. Všetci sú takí zmierení. Ahoj, Peša. Čau. Ahoj. Ahoj, ja som Čau, Kika, teší ma. Ahoj, Kika. Čau. Majú tu 16 koní, sme zistili, a jedno žriebe, ktoré vám ukážeme neskôr po jazde asi. 4 výbehy dokopy, tuto vzadu za maštáľov jeden, tam máme aktuálne ťažáky. Potom tu máme ďalší, tam sú 2 koníky takého súkromňáku, čo má jeden majiteľ. A dole máme jeden veľký výbeh, kde sú ostatné kone a aj spolu s dobytkom. A vy tu robíte nejaké krúžky alebo tábory detské? Nie. Čo sú to za stany? To je zážitkové ubytovanie. Tam sa dá normálne prísť a spínkať tu. Aj v týchto chatkách, aj v týchto šoch. Takže sa dá teda hopy. Hopy pôjde asi s nami na vychádzku. Tak. Ako malý hopina. Koľko má rokov? Ona len vyzerá staro, ale má asi 6. Baron už 8. No, tu máme táto, že? Toto tu je kofolka. Toto je keksík. Toto je amurat. Dominika bude mať keksíka. Jako bude mať kofolku. A koľko majú rokov? Kofola má asi 16, myslím. Kekso má 19, aj amurat má 19. Sú to staršie kone, už teda také zvyknuté na všetko. Ale koľkokrát sa správajú jak 5-roční. Aká veľká stajňa. Tu je. Ahoj.
kúk. A s ťažakmi čo robíte? Chodíva sa do lesa aktuálne len s jednou kobylou, keďže druhá má švíre. A ešte je tu tretia, ale tá je mladá ešte. Ale táto tu tak grošovaná biela, to je Gina. Tá vlastne teraz jediná chodí pracovať do lesa. To je tvoj obľúbenec? Viac menej. Akurát, že tým, jak je vysoký a chudý, tak sa na ňom ide jak na zbíjačky. Toto sme vám doniesli, tak neviem, čo sa dá. Oj, to môžeš kľudne tuto za týmito dvere, čo sú naľavo. Kľudne tam otvoriť. Alebo kľudne aj tu, hej, Takže jazdíte teda len vo westernových sedlách? Hej. Čisto westernu, alebo potom bez sedla, alebo len na žahlivci. A väčšinou, keď berieme kone z výbehu alebo do výbehu, tak si skrátime, ušetríme nožky. Ona brčí akože na veľa psov, ale taká je. Jakub ide na koňa prvý, je vybavený príľbou. To tak sedel som už na koni, hej? Len... Dvakrát sme boli spolu. Môžem ísť sadnúť, či nie? Počkaj, ešte chcem dať trošku nižšie, nech nestojí na tom krku, lenže ona je proste tvrdohlavá. Z ľavej. Ďavej. A kvôli čomu zľavej, že ona je nasnávená? Vždycky, hej, akože všade sa vždy sa dá zasadiť z ľavej strany. Akože ozaj, keď sú že také zvyknuté kone, že aj z tej pravej, ale väčšinou je to z ľavej strany a sa sedla z ľavej aj všetko. Tak môžem, hej? Počkaj, idem ťa vyvážiť. Idem už vysadnúť aj ja. Na keksika. Keksik? Áno, keksik. Máme také food combo teraz. Dobre, môžeš? Ďakujem. Tu budú asi aj dobre. V pohode. Ja som nič nespravil a ide. Tak má byť? A ide ďalší test. Autopilot. Práve sme vyrazili. Ideme všetci traje vo westernových sedlách a pribúdajú k nám psi. Začali tu s nami traja. Tam je ďalší. Už sú tu 3 fenky na jedného baríka. A to je prevaha. Poď barík, kde si? Ty sa dáš takto utláčať ženami. Máme momentálne 4 psov. 3 kone a 4 psy, dobrá bilancia. Ideme tu prekonať takýto potôčik. Jakub, aké skvelé miesto našiel na kameru. Poď barík, aha, vodička. Barík, poď. Išiel radšej na druhú stranu. Pláva. Pôjdeme okolo ostatných koní? Poďme. Všetko späť. Teraz oni, kým ešte takto, že svieti slnko, tak oni sú schovatí pod stromami, lebo im je teplo. Ale už potom takú večeru oni vylezú, budú tu bližšie. Keksik sa už občerstvuje. Áno, áno. Nejakú kvetinku si otrhol. No, ešte vypadla. Nie, druhú. Na stranu, poď. Tak. Ahoj. Keksik je nejaký nadúpaný. On je zvyknutý chodiť ako prvý. Teraz nás čaká akurát taký dlhší, taký vyšlap, kamenistý. Potom už bude viac menej cesta len cez les a potom strková cesta. Krokové preteky máme. Hej. Ale Keksik podvádza, lebo kľúše. Sa bojí. Je utlačaný. Týmto svätým som, vidíte? Ako sa dostali k vám na ranč všetky tieto psy? Sú adoptované? Pokiaľ viem, tak väčšina z nich je taká, že ich tu niekto vyhodil. Aha. Že si to niekto pomýlil s útulkom. Takže také všetko nájdú šiky. Tak nejak sa tu ochytli, no. Tak aj dobre sa im stalo, ne? Aj nedávno tiež tu bol jeden, tiež vyhodili ešte ňaz počúvača a to si našťastie našlo dobou. Keď sa tu ľudia milia s útulkom.
Práve prekonávame takéto lesné cestičky. Ideme cez korene ako cez kavalety. Kadí, agresívny pes. Malý agresor sa tu učupil. Barík, poď. Sa tvári, že tu není teraz. Chce byť ako duch. Ideme poklusať. Môžeš utočiť, ty. Nenechaj sa. Keksík, nie sme na pretekoch. Keksík chce súťažiť. Má súťaživého ducha. Toto už je klus? Čo to je? Toto je klus, ľahký klus. Dostávame sa do vedenia. Keksík, práve sme vyhrali a obchádzame všetky kaluže. Takže sme eliminovali supera. Neviem kam idem, ale on to asi vie. Po cestičke. Tak. Ja sa spýtam, sú tu medvede? Takže sú aj tu. Aj vlčky. Aj vlčky? Mohli by sme nejakých stretnúť medveďov, nie? Ja som ešte na koni nestretla žiadneho. A to chodíme kade cez les. A tak on asi keď cíti koňa, tak radšej ide bokom. Vicky keksíček. Môžeme. Hej. Wow! Keksík cvála. Nemôžeš cválať. On cvála na mieste. Kým nevyhadzuje, tak dobre, no. Akože nemal. Ušli nám, keďže my sa napchávame, že? Kofonka, čo? Chutí, trávička. Kde sme? Podoľava. Tak. Ja už viem šoferovať koňa. Ale jednou rukou. Aha. Vidíš? Nemôže sa trhať ani vetvička, no a to nevadí, keď žerú. Koňovi to nezakáže, no. Ale človek by tu nemal zbierať ani kvety, ani huby by sa tu nemali zbierať. No Jakub, a ty si chcel ísť na huby. Tu je 5. stupeň ochrany, tu nemôžeš zbierať. Doprava sú zvyknutí ísť domov, takže my ideme doľava, ale že vraj sa nám tam možno budú ťahať. Uvidíme. Poď keksík, ešte pokračujeme. Ideme tadiaľto. Výborne. Neprotestoval. Tak oni sú takí, že kde ide jeden, tak tam idú. No, takže sme vlastne na turistickom chodníku, čiže oficiálne tadiaľto. Môžeme kľudne chodiť na koňoch, aj s tým, že sme teda v 5. stupni ochrany, tak sa to na toto nevzťahuje. Kľudne môžeme ísť tadiaľto. Kameraman profesionálny. Ešte jeden. Ale ja som nechcel zrýchliť. Keksík je naspidovaný. Ideme doprava. Ja som vo vedení. Momentálne. Nie z mojej iniciatívy. Dá si seno, skladujú. Prejdem psa možno. Zvyknuté. Parelky nosíte stále? Áno, stále pre prípad núdze. Ja som si teraz kúpila, ale však uvidíte v ďalšom videu jazdeckú parelku, takže budem to testovať na Axelovi. Odbáčame do úplnej divočiny. Divokej. Keksík. Keksík, čo sa stalo? Ventil. Uj, musím si zapchať nos, lebo toto je... Tu si dajú spoločný kúpel a už bude dobre. Takže ten kopec, čo vidíte tam hore, ja vám ho nazumujem, to sa volá Kráľová hola. Takže keď prídete sem na ranč pod Ostrov Skalou, určite zavítajte aj do Dobšinskej ľadovej jaskyne. Prikladám vám mapu, ako ďaleko to je asi od seba zhruba, aby ste mali predstavu. Potom treba rátať, že od parkoviska je to ešte cca 3/4 hodinka hore vyšla. Aby ste
ste nečakali, že len zaparkujete a idete do jaskyne. V zdravom tele, zdravý duch. Takzvaná cik pauza. Fajn, ako ja som v pohode, vôbec na nič neboli a meké to je. Ale povedz, ako si sa vyzbrojil. Už si sa pripravil lepšie ako minule, dal si vysoké ponožky. Trenky mám také elastické, nie voľné. Lebo keď má človek voľné, tak potom o to bolí viacej. Pomaly, aha, čo robí? To sa nechce. Dobre, už sa ukludnil. No neprezbehuj hlavne. Počkaj, stoj. Hou. No. Stoj, nechcem, aby ty šla. Ona tiež nejako sa chce ťahať. Tak ona je taká, že tiež sa chce predbehnúť aj prvá. Skrát si oťaž trošku možno. Keksik, ideme posledný, ale zmier sa s tým. Dorazili sme do cieľa našej výpravy na vrchol tohto kopca. Volá sa to Sedlobesník. Sedlobesník. Áno. To mám tiež tu napríklad mapu. A teraz ideme naspäť rovnakou cestou, či no? V podstate polovica bude rovnaká, polovica bude iná. Tuto vlastne inak za týmto kopcom už je Telgard viadukt. Sme na ceste naspäť a máme trošku také závodnejšie tempo. Jakub už tu robil aj nejaké kruhy, zmeny smerov, ohýbanie, lebo musí kofolu brzdiť, aby nevypenila. A ešte sa opýtam, tieto kone sú akože domáce, narodili sa tu na ranči? Nie, väčšina je tak, že odkúpená. Kofola myslím, že hej. Nie som si teraz úplne 100% istá, ale títo dvaja sú to zvedí. Aha. Vraciame sa naspäť, ideme zatiaľ po tej cestičke, ako je predtým. A kde odbočíme? Či už pôjdeme rovnako? Nie, nepôjdeme rovnako, ale tam, jak som hovorila, že tam sa zvyknú ťahať doprava, tak tam teraz pôjdeme tou cestou, na tej križovatke. OK. Maličký keksik. Ide toalet na mieste možno. Čo sa to deje? Ideme teraz cez takýto úsek medzi popadanými stromami. Keksik by chcel kúsať aj dole kopcom. Keksik teraz radšej pozeraj pod nohy. Nemyslí na to, že ideš druhý. Sa blížime naspäť do stajne. Sa mi zdá, že túto lúku spoznávam. Či to nie je ona? Hej. Je? Ideme už teraz späť naspäť, jak sme aj prišli. Áno. Ďalšie kone. Máme sa napiť. Ho. Ľud. No. Musíme vždy tak tancovať, aby sme... Ideš ťa kusnúť. Sme v stajni naspäť. Práve sme sa vrátili z krásnej vychádzky v Slovenskom raji. Mohli ste vidieť úžasnú prírodu a ideme sa tu ešte najesť. Je tu aj reštaurácia a tu za mnou sa dá ubytovať aj dokonca v takýchto indiánskych típích. No. Ty si mačka a toto je mŕtva mačka. Dead cat. Ďakujeme za krásnu vychádzku, radi sa sem ešte niekedy vrátime. Budem rada, keď sa vrátite a dúfam, že sa vám páčilo. Páčilo sa nám a tu vám dole prikladám aj kontakt, takže keď budete tu niekde v okolí, kľudne sa tu zastavte. Budeme sa na vás tešiť. A trošku nám vyhladlo, takže ideme zase jesť. Ja mám halloumi so šalátom a Jakub má vypražený syr. Dneska sa pôjdeme previesť na tomto aute.
Dostali sme to ako darček na Vianoce od mojich rodičov, tak poďte sa s nami pozrieť na to, ako táto jazda bude prebiehať. Prvý pôjde Jakub a po ňom pôjdem ja. Je to Mustang GTčko 500, nie? 5 liter. 5 liter, 460 koní, takže to je 55. výročie v podstate Mustangu, tam je to napísané. Aha. Z tej strany. Atmosférická 5 literová V8. A Nm tam koľko? Niečo okolo 490 asi. Máme si pás. Dôležitý. Suniem sedačku viacej dozadu. Jasne, kľudne tam na boku, presne tak, super. S-ko? S-ko ešte o jednu, tak super. A môže pomaličky môžeme ísť. Tak to pomaličky. A celkom tuhé to je. Brzdá tuhá aj volant. Je to pre istotu je, lebo to není úplne športové, to Grand Tourer, to znamená, že to má byť doľavo, prepáč. Má to byť v podstate také dokopy ako keby, to znamená, že nie je to úplne šport, ale je také, aby sa to vedelo jazdiť aj daily, ale zároveň sa na tom aj zabaviť. Jasné. Aj to spotreba tomu tak vykazuje, že keď tomu jazdíš samotné dupej, že to ten liter V8, spotreba sa odzrkadlí. Včera keď sme išli, sme pretestovali a za celý deň to malo niečo okolo 8,7, takže to super spotreba. To je pohode, no? Dá sa to jazdiť ako aj daily. Hovorím, že je to iba od cena majiteľa, vždycky to je o tom, ako sa majiteľ toho správa. A cenovo sa ako pohybuje takéto niečo? V tomto stave vo všetkom, toto by som ti 34 000, 33. Aj s tým nájazdom, stav auta netuším aký úplne presne, ale myslím, že je v dobrom stave. Výhoda, že tých Mustangov je dosť, že to nie je také drahé, aké sú Porsche, ale... Presne tak. Ďalšia výhoda toho je to, že to je Amerika majú tieto ceny docela zlamiene a je to dosť veľká. Je to zároveň sranda, nestojí to aj tak veľa a ja ako fanúšik Ameriky to tiež schvaľujem. Takže v podstate je to 5 liter V8 460 alebo 466 koní. Nakoniec Nm to má 529, to som sa pomýlil. 529, takže je to... Celkom už dosť. Je to šupa, hej. Čiže kľudne keď sa budeš cítiť, môžeš ho obehnúť, samozrejme podľa predpisov. Jasné. Radšej nie. Nákladu sa zavolím, ty sa volám. Nepoznám to, je jasné. Tu ešte bude, bola tá dedinka, tu bude v podstate pomerne rovná cesta, akurát taká kľúkatá. Takže hovorím, že musíš to vyrátať správne, aby si mohol. Takú osobnú otázku mám. Ty sa nebojíš takto, keď chodíš s cudzými ľuďmi jazdiť? Dá sa jednoducho byť si z toho, že ten človek nie, že ťa bude počúvať, ale že ťa aj predtým má rešpekt, hlavne, že si to ide zodpovedne užiť, tak som s tým poriadku, ale keď naozaj sadne ku mne nejaký naozaj, že úplný nováčik, taký fakt, že je neostrelaný, možno v živote nešperoval automat, vyniesol 400 koní v aute, tak to robím tak, že v podstate si pred ním trošku vytvorím rešpekt, nejakým spôsobom jemne, aby si túto situáciu, v akej sa nachádzame, vážnosť. A keď nepočúva, tak ho jednoducho stopnem. To znamená, že vieme na ďalku aj auto stopnúť, takže v podstate to funguje tak. Ľava na diaľnicu? Áno, došla na žilu, výborne. Rovinka, môžeš to vychniť. Ide rovno. Čak to má? Má. Na to, že to je zadokonka, tak sme nejako nehrabali podľa mňa. No, trakcia je zapnutá, preto, ale verím, že keby som túto dáš plnú, tak jasné, že ideme doma. Šmíkame, áno, šmíkame, by si to sledený. By som nedal, že mám sa rád na to. To je výborné. To je výborné, no, už je to boli takí experti, čo skúšali aj to a si myslím, že asi je. Na rovinke. No, si myslím, že asi sklapujem. Mne sa páči, keď si môžem na chvíľu pridať, jasné, to je na to najlepšie. Nejaké šialené rýchlosti to neznášam, keď idem. To je čisto na to najlepšie zábava. Takže tu máš len 460 koní, presne, že máš GT 350 Shelby, čo má 550 koní, alebo že máš 500 Shelby, čo má 750, stále rovno. Je to naozaj šupa, no. Si do toho sadneš a už tu jazdíš, tak je to už sila. Potom keď máme 488, GTB Ferrari a Lamborghini Gallardo, to sú ešte väčšie šupy.
Sa páči takýto hlboký americký zvuk. Hej, taký nádherný, áno. Bez turba, turbo tu nemáš. Atmosféricky čisto, hej. Atmosférické, no. Nádherný zvuk. Hej, je veľmi, taká symfónia by som ja povedal. Idem na spotrebu. Ale veľmi pekná, naozaj. 9,2, to máš tak. 9,2, veľmi pekná spotreba, áno. Že už tu bola aj 12 spotreba, ale to naozaj ľudia musia jazdiť jak hlupáci. Ale to som si myslel práve, že úplne, že to tu bude mať bežne tých 15 a že keď budeš na to dúpať, že to bude mať 25. Toto si všetci myslia, ale podľa keď rád do tohoto sadneš, to všetci si myslia o Mustangu, že to je strašne športové, úžasné auto. Ale stále je to iba GT, čo je Grand Tourer, stále. Poďme potom doprava na Prešov Žilina tam. Keď sa porovnáš nemecké auta, tak nemecké auta majú v 460 koňoch, keby to porovnáme s Mustangom, je ešte stále 6 válec. Aj by som povedal aj Taliani, teraz už novodobí. Ale v podstate stále Amerika si zachovala ten, jak si povedal, ten hlboký, pekný 8 válec. A pekne aj tých 460 koní sa krásne zmestí do toho 8 válca aj do toho veľkého objemu. Aj preto sa dá urobiť pekne spotreba 8-7, pretože máš to 10 stupňov rozložené, to má 10 stupňov prevodovku, takže je to super. To je? Áno. To má 10 stupňov. Teraz si na 9 vidíš. To má ako autoškolu. Hej no. Niekedy si ja tak prípadám, že som nejaký inštruktor autoškoly. Tak. Mám to vidím reálne, lebo máš ako sa, no. Aj. Po tých som môže ísť. Správa ešte máš. Dobre, super. Ten ide odbočovať, tak ho nechám. Dobre, kľudno, nechám jasný. Asi sme sa nepochopili. Horený ide do vlastne sa rozhodol, že ide inde radšej. V začiatku nevedel, čo chcem odo mňa. A potom už to si rozmyslel, podradil a išiel. Potom to pochopil, no. Ide slečna. No, Dominika niekto nerozbije hlavne, ale ona vie šoferovať, takže... Super, tak dám pozor. Ona je niečo ako ja, dobre. v ženskom tele. Na to upozorím. Ja tu mi to odstav, pomaličky, veľmi rozbite pomaličky. Pomaľ stoj, tak kľudne. Daj mi topečka, ešte úplne ručná a všetko. Nemusíš byť, nemusíš. Môžeš ísť rovno, a môžeme ísť ručnú dole, ešte, tak. Môžeš točiť pomaličky točíme. Nefunguje tu klíma, takže odporúčam okna dole. Úplne dúfam, že to vadiť nebude. Pomaličky, poď trošku dať tam. Máš to tiež na pol hodinku, hej? Jedna okamžite rozpoznateľná ikona. Impozantnému Ford Mustang GT si teraz povieme pár slov. 5-litrový motor V8 je schopný vyvinúť výkon 460 koní a krúťací moment 529 Nm. Zrýchliť z 0 na 100 dokáže za 4,4 sekundy s automatickou prevodovkou. Bojíš sa? Ja nie, iba prosím jednu vec sa to dá, lebo tá auto sa potom môže aj vypnúť, lebo nechoď do zakrutí moc plynov, dobre? Takže pomaličky, lebo to auto má zadnú kolkatúru, poďme doľava. Zadnú kolkatúru a môže to stočiť a môže s tým byť problém. Môžeš ísť. Poď kľudne tomu troška daj. Jasné. A ideme. Super. Poďme si to uží, navnímaj to. Vidíš sa na spotrebu, aká je skvelá. Vyznáš to dal, či moc nie? A toto fúkanie môžeme vypnúť, aby som počula zvuk. Hej. Keď to aj tak nefunguje. To nemôže vyzerať viac ako 70. Tak keď môžeš malinko pridať, ale nie úplne, to znamená, že 90, keď to povieš, že to je auta. Tak rád si môžeš. Dobrý. Áno. To sú taký dobrý pobyt. Taký kopci nátaš. Ste sa kde boli previesť teraz, Jakubom? Takisto ako povieme s tebou. Toto je isto, máte na pol hodinu a v podstate trasy sú takisto vytlačené na ten čas. Ak myslíš, že hodinu, išli sme dlhšiu trasu, podľa tabulky, tak to je pol hodinu takisto, ak je zaradená ako odbal Jakub. To vlastne, kde toto auto ako parkuje? Nie v Žiline, či hej? Nie, toto je česká firma, záleží. Ja presne viem, kde to parkuje, niekedy to parkuje Brne, niekedy v Bratislave, záleží, kde je v podstate akcia, kde je jazdný. Akože ty si odkiaľ prišiel? Bratislavy. Ešte sme kde niekde. Rád si zákon, hej. Hlavne si to iba užiť, najlepšie. Co je otvoren? Nepočujem.
ďalší až tuto, tak. Pôjdeme tam okolo. Takto dookola, ne? Tak, presne tak sa dá. Hažik, ja to tu poznám. Hej, takže tak. Labach na obdobníky iba. To je všetko. Teraz troška si tu spomal, takže pôjdeme hentam. Tu docela frekventovaná cesta, takže troška si iba dojdi. Ešte poď, ešte veľa dobre stojí. Keď si istá, alebo vieš to vyrátať, tak môžeme ísť, počkaj. Ja nie som si istý z tej pravej strany. Poď. Ja. Nie, troška. Super. Je to pohode, dá sa na to zvyknúť. Super. Hovorím, že to auto je proste na to daily aj na zabavu. Aj. Toto je koniec dnešného videa, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa dostali až sem. Nezabudnite odoberať môj kanál, tí, čo ho ešte neodoberáte, a môžete ma sledovať aj na Instagrame. Ahojte!